rameno, vážne. Ti nepienáš maximálne. No. Ideš, no. Ja ti také tvoje bázne. Nemám krátku ruku, ideš. A Mišo, a ty si báz nejaký veľký. Čo ti jebe? Keď sa ohnem, tak tam. A ty je nič. Líšek ide. Potom. Ale on kameruje bázne. Ty to musí niekto znesol rukou. Veľko len ňujoba. Pozor. Ale ohni sa na to. Kurva. Derük, to sú krátky. No, Bielu, ide. Mišo, len neprikol. No, nie tam padne lopata, pojebete sa. A tá zbytosť. Mišo, menej, hoď sa pať, vážne. No ale poďte spolupracovať, skôr nech vás nebude. Mária! Erik, švingaj to do píče. No, môže, nebývam firme. Neviem, keď môžeme... Nie, to poďte, Mišo. Mária, trákaš tam bazte. Mária, no, dobre. Mária, nič, megol. Ty kaká, to je ovod. Dobrá akcia, chlapci. Ej, gyerekek. Ez YouTube akció, vážne. Nem mered föltenni, Belka. Nem. To tam nincs. Túró, vieš. Mišo, gratulírujem. Pozri, vieš čo poď na YouTube? Onej, Dúbravku. Čo? Ne uvidíš, no. Túró, vieš.